Peterka, ďal nej sa štyrika privadia. Počujete šu, vadia sa tam o dušu. Hádajú sa ako hlúpi, že nevedia, kto ich kúpi. Kúpte si tri do bane a mne jedna zostane. Predávam jemné dielko, čistý vzduch obliatý tenkým stielkom. Zvoniace zvončeky guľky páva, čo krásne s farbeným krídlom máva. Kúpte si ihravé moje ozdoby, každá z nich vám stromček jemne ozdobí. Kúpte si sušené hryby, pretože nemajú chyby. Kúpte si sušené slivy, kto ich zje, nebude krivý. Nechcete? Preveľká škoda, z kapusty bude len voda. Kúpte si mrkvy, nech sa páči, snehu ľakom na ňu páči. Mrk ja, mrk ty, mrk vy, nakúpte si mrkvy. Haló, predávam ovocie, v ktorom je vitamín C. To je ten vitamín známy, čo kupujú deťom mami. Vedia, že sa do C-čka schoval kúsok slniečka. Milý pánko, milá panička, kapusta babi ako pesnečka. Je to záda kyslý, po ktorom to vyspí, peto z neho ubúda, pozrite sa do súda. Všetci ku mne nech sa ľúbia, predávam slonie zuby. Figu zuby, to je len môj baječný Petrže. Petrže! Sem sa ľudia, pozrite sa, mám tu pre vás kúsok lesa. Tomu ihličnatú vôňu, nepopichajte sa o ňu. Kúpte stromček lesnú vilu pre vianočnú veľkú chvíľu. Na tenkom rodníku svetlo praská, jagavé svetielko zlato praská. Prskavka nikdy nie je mrzká, zlatými vláskami prská. Kúpte si deti na smrečok i pre ten šťastný nový rok. Thank you.